expedícia do chlebu sa začína. Tu na chuť, tam je chodník. Vika, kde ideš? Tu na je chodník. Hej, tadiaľ. Choďte. Marek, choď hore. Čo, ide vlak? Ide asi vlak? Ale čo? Asi ide vlak? Večer zaujímavý pár. Rúžové! Takže keď vy dvaja pôjdete kola, nechajte mi stan. A dojdeme maximálne 10. Áno. To prehovor o svojich pocitoch. Je to na chuja! Vika, povedz, čo si myslíš o doterajšom priebehu tejto expedície? Niekto si pozrel mapu. Vika, prehovor, čo cítiš v srdci? Ja pravím, že niekto si pozrel mapu. Aha. To je tá plánovaná trasa. Áno, plánovaná trasa sa zlúku, pretože my si môžeme skrátiť. Aha, takže challenge z Prefredia. Je to akože sa fakt ideme. Japa, trávička. Blížia sa trosečníci. Pšenáková, Drengobiak a Mancová. Ninka zdvíha svoju dôstojnosť a blíži sa k nám. Ninka, ako sa cítiš? V živote som sa lepšie necítila, aj keď boli momenty, keď som si myslela, že je to dokonalé, ale toto. Ďakujeme, Ninka! Mala som to! Aj to, čo si myslíš o danej ceste, ktorá na všetkých teší. Môj pohľad hovorí za všetko. Takže Edko je nadšený. Čo som chcel povedať. Prečo nepočkajú niekedy aspoň 10 sekúnd? Daj. Dobre, takže. No tak ideme takto. No my ideme takto, pozerajte. Akej ceste? My ideme nejak takto proste. Vidíte sem, je tento ohyb a to je toto. A starý hrad bude tiež. Hej, dobre ideme. Mika, vyhral som, môžete sme zastaviť. Naša hviezda! Edo, tancuj! Udrený party hard na kopci.
Marek, pole do kawy. Ja by som ne... Mika nemá s kým svetiť, alebo čo? Nie. Mika, ty budeš sedieť so mnou virtuálne. Ja chcem teraz nejakú prečanú, ale... Je to tu skvelé. Všetci jeme. Ujo sa opaľuje. Nela. Ale tak má krásnu slušnú. Zuzá, čo si zabila? Nela má lepšie klipy ako... Nela jako Beyoncé, tak ne. Ahoj Veronika, nachádzaš sa v chate Pocuchy. Pozor, co neotvoril ten môj. A za tebou je... Nie, kopovačka. Holba. No, za tebou sa nachádza masový vrah na túžmočke. S nožom. Chcela by si niečo k tomu povedať? Nie. Dobre, môžem pokračovať. Ja uvedčujem. No, jeme. Papriku, uhorky, makovník, bagetu, korbáče, zlatú studňu. Mali sme ako folo. A bebe. A máme ako folo ešte. Aká bola tvoja obľúbená časť dnešného dňa? Keď sme stali. Alebo cesta vlakom. Prečo? Kámo, ja sa pozriem na... Lebo sme sedeli. Aké je tvoje životné moto? Čože? Aké je tvoje životné moto? Jolo! Samko, ahoj, predstav sa nás. Ja som Samuel Prilako, ako povedal v Zádrive, to je krásna dedinka, ktorá všetci boli. Čo patrí medzi tvoje záľuby? Šport, hlavne box, mlátim ľudí. A ty sa smiete, ale to je seriózne. Vyzerám ako Frankenstein. To povedala Vika, hej. Fakt tak vyzerá. Dobre, a čo ďalej k tvojim záľubám? Rád hrám s svojimi vlastmi. Určite. Akého partnera v živote hľadáš? Na Google? Na Google napíšem, že partner životný a tam to nájdem všetko. A aké je tvoje životné moto? Nikdy sa nezatíšiš všetkým. Tvoj obľúbený interpret? Ritmaus. Aha, zaujímavé. A čo by si tam... Prečo? To nebolo k veci. Dobrý deň, Dominika. Dominika, aké je vaše životné moto? Že jednou rukou nechcíš. Nie, že ty sneh, áno? To nebolo? Kadibudky? Zuzka, aké je tvoje životné moto? Že chcem do kadibudky. Aké je tvoje životné moto? Že idem do kadibudky práve. Aké je tvoje životné moto? Odpovie už niekto niečo normálne. Ja mám, dobre. Nie, čo ty sneh? Je domáci, alebo je z obchodu? Vidíš ten nôž? No, Tam toho nepomôže. Zuzana má divoké sklony. V džungli sa ukazuje pravá tvár človeka. To si Zuzana kupovala. Jedz. Mal som sen. Budeme mať plné brúška. Vika, to je moje. Budeme robiť rozhovor s Peťkou a tiež prechajúcim psom zároveň. Dobre, Peťka, povedz nám svoje životné moto. Moje životné moto. Cogito. Petíko. Cogito ergo sum. Myslím. Teraz som. A my všetci sme
sme mysleli, že budeme mať plné brúška. No nevadí. Pokračujeme v rozhovore. Dobre. Čo chcete vedieť? Si super. Však. Áno, som. Ľudia, pozor. Peniaze. Prestávky, tak sa pomaly balte. Peniaze. Nevidno tam noži. To je už tvoj problém. Je to už viac, keď nejdem. Láska, Edo. Ďalej nemá. Stavky za mnou. Cesta je krutá. Život je ťažký. Ale kým Edo púšťa hudbu, máme nádej. Poď, nech ti rozprávam príbeh o 14 mesiačikoch. Poď. Ako dlho to trvalo jednej skupine, Samko? Skupina už je takmer na vrchole, no my, tí slabší, musíme trpieť. Nenazývaj nás tými slabšími. Nie, my sme slabší. Ty Antiáša jeho, bohatier, Mauky. Nie, počúvaj ma. Počúvaj ma. My ideme hore. Idem hore. Ukáž dole cestu. Toľko sme už prešli. A toľko ešte raz musíme prejsť. A všetko je naše. Všetko. Víťazstvo je... Budúcnosť je v... Dobre, bolo to motivačné? Just some fact that seen my love, please don't go. I love you so, my lovely. Máco na kešky. Tak, spolupracujte niekto. Jo. No, nikto nemôžeš ty iba spolupracovať. Pozri sa tam, akože to už má taký umelecký záber. Život je taký hlboký. Taký si ho spravíš. Za tebou malý krivaň. Čo? Ideme na krivaň a dole. A na Snilovské sedlo? Asi, hej. A tam je niekde tá chata, jo? To je ako nejaký seriál. Ja neviem, ale myslím... Nie, to bude ešte asi hodinu 5. Veď Edo, veď si mi porušil scénu seriálovú. Taký záber na teba. Ty ma podvádza s Juanom? Víka, komunikuj s ním. Tak to potom. Ťa podvádza? Čo? Dobre, až si ide. Veď tak sa kde tá chata, kurňa? Tá chata je o pol hodinu. Vidíš strechu? No však jo, ale... Vyjdeš na krivaň a pol hodinu odtiaľ. Ono to nejde úplne hore na krivaň, ono to je iba takých 15 minút pod vrcholom, tak by sme mohli už aj hore vybehnúť. No tak poďme. Poď. Povedal, že si... A čo mám povedať, že keď je taký blbý a musí nadávať? Kto ti tu je blbý, ty hňupe posratý? A ty na mňa hneď žacne, že... Aké to rozprávaš? Ja kašlem na vás, poď ešte. rozvádzam sa! Ešte poď, Víka, no tak trochu... Enrique, poď sem. Ale ty si to Čo je Juan? aby si nadávať nemusel. Ty si sprostý. Víš, ako mi to vadí? Čo? Ja neviem, my si sa mali pobiť teraz. Edo, pobiť sa choďte. Poď, dáme súboj Karol versus Rudolf. Vyhral som.
Enrique je divný, dobre. Enrique je... Výborně. Takže 6-minútové video bude dlhšie. Voda bola podávaná. Marce, prečítaj nám niečo z knižky Svätých. Skadia sme mohli zakázať. Ninka, diaľky, vidíte to krásne. Prichádzajú ďalší a ďalší návštevníci veľkého krývania. Áno, to je krývanie. Priatelia. Protitelia. Prichádzajú naše hviezdy, ktoré nikdy nepadnú. Ninka, povedz nám niečo krásne. Aj ty, Ninka, môžeš. Mali sme ísť zo Šútova, hej. No určite. Mali sme ísť zo Šútova. Také krásne. Môžete comment below. Komentovajte. Comment below and like if you like our video. If you do not, If you do not, you can Like write a it. comment anyway. And like we are sending you kisses.